Keby mi niekto povedal, že budem môcť byť súčasťou niečoho takého, ako je projekt mrakodrapu v Bratislave, tak by som určite neveril. Je to splnený stavbarský sen. Predovšetkým sme brali teda do úvahy tvorbu mesta ako takého v tejto časti. Bratislava bola v dlhé roky odrezaná od svojej rieky. Bratislava musela prísť tým novým centrom. Tá príležitosť prišla, tak sme ju krásne sa snažili uchopiť. To sú tisíce hodín, na ktorých všetci pracujú alebo myslia a nosia to v hlavách a v srdciach. Na tejto stavbe bola najväčšia výzva asi základová doska. 3 metre vysokú základovú dosku myslím si, že nerobila ešte ani jedna firma na Slovensku. Výzva je tu každé jedno poschodie stihnúť v termíne. Momentálne sa nachádzame na 17. podlaží. Pri výškových budovách je vietor nepriateľ dosť silný. Každý den tam druzí respektem. Každý den mám respekt. Hoči, čo sa môže stať? Ten statik musí tú stavbu stále sledovať. Pri nejakom externom metre 20 cm sa vychýli. Ten človek by vlastne nemal vnímať, že býva vo výškovej budove. Tak som v podstate v polovici, dá sa povedať, takže výzva. Tu by som si dala rohovú sedačku.